Mne ešte napadol taký vtip o Jakešovi, keď sme hovorili o tých percentách, ako mal taký prejav kritický a hovoril, že v težkém průmyslu, soudruzi, sme splnili plán jenom na 85% a my ho musíme splniť na 100%. Co říkám 100%? 115%, 130%. V zemědělství plníme plán jenom na 67% a my ho musíme splnit na 100%. Ne na 100%, na 120%, 150%. Je to špatný. My musíme 100 hoven. Co 100 hoven? 200 hoven, 300 hoven.